Nie je vzdelávacia aktivita ako vzdelávacia aktivita. V závislosti od toho, aké ciele máme ako jednotlivec, ako tím alebo ako spoločnosť, tak je vhodné, pokiaľ ako manažeri správne určíme, ktorá aktivita je pre nášho človeka, pre nášho zamestnanca vhodná. No a o tom, aký je rozdiel medzi jednotlivými vzdelávacími aktivitami, aký je ich potenciál a čo vlastne môžeme vďaka ním dosiahnuť, tak aj o tom bude toto video. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a v tom dnešnom videu by som vám rád poskytol také základné vymedzenie toho, aké aktivity alebo aké formy aktivít rozvojových a vzdelávacích máme k dispozícii a čo môžeme vďaka týmto aktivitám v tom rozvojovom alebo v tom vzdelávacom procese dosiahnuť. Častokrát sa stretávame s tým, že manažéri spoločnosti posielajú ľudí na školenia, ľudia sa vrátia zo školenia alebo z workshopu a o nejaký deň, dva, možno neskôr o týždeň, o dva, dostávame negatívnu spätnú väzbu od manažerov, od zadávateľov vzdelávacej aktivity, ktoré nám hovoria, ale tí ľudia sa nezmenili. Oni v podstate stále robia to, čo robili doteraz, stále majú rovnaký spôsob komunikácie so zákazníkmi, stále rovnakým spôsobom riešia konflikty. Čo ste tam s nimi na tom školení robili? Však sa s nimi nič nestalo. No a to je práve jeden z takých tých výsledkov mýtov alebo dezinterpretácií manažerov, zadávateľov vzdelávacích aktivít, kedy naozaj sa veľmi výrazne rozchádzajú očakávania. To znamená, že čo tá strana, ktorá je na tej zadávateľskej strane, chce od toho vzdelávania. A potom na druhej strane je tá realita, čo nám vlastne tie vzdelávacie aktivity môžu ponúknuť. Skúsme si možno určiť nejaké základné delenie rozvojových vzdelávacích aktivít a potom si povieme ku každej z nich, že na čo nám vlastne slúži a aký je jej potenciál, čo vlastne môžeme dosiahnuť. Môžeme hovoriť na základe o veľmi jednoduchom delení na individuálne a skupinové aktivity. Potom môžeme hovoriť o aktivitách, ktoré sú zamerané na rozvoj hard skills, to znamená takých tých tvrdých zručností. Tam patria kategórie vzdelávacích aktivít, ktoré pokrývajú nejaké exaktné pojmy, termíny, ako sú napríklad zákony, legislatíva, nejaké konkrétne procesné postupy, znalosť nejakého softveru, práca s Excelom, s Wordom, s PowerPointom. To sú všetko hardové veci. A potom máme tzv. Softové veci alebo mäkké zručnosti. Tam nám patria kategórie alebo témy ako asertivita, komunikácia, work-life balance, komunikačné zručnosti a tak ďalej. Takže skupinové, individuálne, hardové, softové. A teraz poďme na jednotlivé formy. Niekde úplne na začiatku začneme tými skupinovými. Niekde úplne na začiatku, tak je to najjednoduchšie na realizáciu a aplikáciu, je klasická prednáška alebo nejaké školenie. V tomto prípade sa vlastne jedná o proces, kedy na jednej strane máme nejakého lektora, môže to byť učiteľ, ktorý odovzdáva verbálne s použitím nejakého materiálu, nejakého toolu, ako teda PowerPoint najčastejšie, nejaké oznatky. Je to vlastne len informačný tok, to znamená, že veľmi často tí ľudia len sedia, počúvajú, eventuálne si píšu nejaké poznámky. Tento typ školenia je vhodný na to, keď potrebujete odovzdať informácie. Hej, je nejaká nová smernica vo firme, je nejaký nový obežník, alebo prišla nejaká aktualizácia na software, ktorá nie je nejakým spôsobom výrazná, alebo významná, alebo veľká. Zavoláte tých ľudí do jednej miestnosti, odprezentujete im to. Pokiaľ majú nejakú základnú schopnosť učiť sa, tak si urobia nejaké poznámky, zapamätajú si to a pracujú s tým ďalej. Táto aktivita naozaj je vhodná vtedy, keď pracujete s informáciami a odovzdávate informácie. O stupienok vyššie je potom školenie alebo tréning. A budeme hovoriť o tréningu. Tréning je v podstate taká aktivita rozvojová alebo taká skupinová rozvojová aktivita, kedy, ako samotný názov už napovedá, trénujete. To znamená, že dochádza k nejakému náciku nejakých zručností. Môžeme si to veľmi zjednodušene pripodobniť napríklad na školení prezentačných zručností, kedy toho človeka zavoláme na to školenie a povieme tak, ukáž mi prezentáciu. Postav sa tu pred ľudí, hej, máš niečo pripravené, alebo ideš z fleku a odprezentuj niečo. A vidíme to. Nahráme to na kameru a povieme tomu človeku, tak urobil si chybu A, B, C,
v ďalšom kole, v ďalšej prehrávke sa skús na tieto chyby zamerať a skús ich odstrániť. A ideš v druhé kolo aj a znovu prezentuje. Čiže je tam nejaká aktivita, je tam nejaký drill, je tam nejaký tréning, samozrejme potom v závislosti od toho, aké zdroje máme k dispozícii, myslím časové a finančné, tak ten tréning, hej, tá prehrávka tých prezentačných zručností môže byť 1, 2, alebo ich môže byť 5, 10, alebo toho človeka môžeme neustále drillovať, až naozaj na konci nám odchádza z toho tréningu človek, ktorý je perfektne vycepovaný v prezentačných zručnostiach. Toto je aktivita, kde ten presun tých prednášaných tém alebo teórií do praxie je o niečo väčší, pretože opäť z teórie učenia vychádza to, že pokiaľ niečo robíme, reálne to nacvičujeme a máme okamžitú spätnú väzbu, častokrát na tých tréningoch je to o kamere alebo o tom lektorovi, tak jednoducho ten človek sa reálne niečo naučí a zase je veľmi dôležité, lebo on to síce má v pamäti a pracuje s tým, ale zase sú tam nejaké denné rutiny, nepoužíva to, zabudne na to. Za 2 týždne, pokiaľ sa s tým nepracuje, pokiaľ mu to nepripomínate vy ako manažer, ako plánovateľ toho vzdelávania, nepýtate sa, nekontrolujete ho, ukáž mi tú prezentáciu, ukáž mi vedenie toho rozhovoru s tým zákazníkom, tak samozrejme opäť aj táto pamäťová stopa vychladne, zabudne to ten človek a tak ďalej. Ale tá miera retencie toho poznatku oproti školeniu je predsa len o niečo vyššia. Opäť môže to byť aj v tej hardovej. Pozveme tých ľudí do nejakej počítačovej učebne, pracujú s Excelom, s Wordom alebo s nejakým softverom. Alebo to môže byť softové, znamená nacvičujú vedenie nejakého motivačného rozhovoru, keď je to manažer, alebo vedenie coachingového rozhovoru, alebo prezentačné zručnosti a tak ďalej. Potom opäť ďalšia úroveň alebo ďalší level je workshop. Workshop ako vzdelávacia aktivita nám slúži predovšetkým vtedy, keď nie sme my tí, lektor alebo manažer, ktorý školy, ktorý odovzdáva tie poznatky tej skupine, ale potrebujeme využiť tú synergiu tej skupiny na to, aby nám vygenerovala nejaké nápady. To môže byť napríklad situácia, hej, firma vytvára hodnoty, firemné hodnoty, chce naozaj prizvať k tomu ľudí zo spoločnosti, chce, aby teda tie hodnoty boli vytvorené nimi samými a vytvorí workshopy, kde tí ľudia, zamestnanci tej spoločnosti, tie hodnoty vytvárajú. Ne? Alebo sa môže jednať o nápady na nejakú novú produktovú radu alebo nejaký nový produkt, nejakú novú službu a tak ďalej, kedy my nemáme to know-how v hlave, ale možno ho majú tí zamestnanci, preto ich pozveme na workshop, kde v podstate obsahom toho workshopu, ten obsah je definovaný tým, čo tam tí ľudia prinesú, s tým pracujeme a to si potom odnášame ako výstup. Tu na ten presah do tej reality, do toho bežného života je skôr pre zadávateľa toho workshopu, ktorý teda pracuje s tým, že sú tam nejaké informácie, ktoré on potrebuje akoby vytiahnuť z tých ľudí a potom s tými informáciami pracuje a vytvorí z toho nejakú víziu, hodnoty spoločnosti a tak ďalej. Čiže samotní ľudia v prípade takéhoto workshopu nemajú nejaký akčný plán alebo neodchádzajú s niečím, čo oni musia urobiť, pre nich je to finished business, ale samozrejme môžu byť aj workshopy, ktoré sú zamerané napríklad na zlepšenie tímovej spolupráce. Predstavte si, že máte tím, ste buď vy manažerom toho tímu, alebo ste riaditeľom nejakého oddelenia, divízia, potrebujete spoluprácu v tom týme vyladiť, tak si tých ľudí zavoláte, urobíte workshop s témou, čo by sme mohli spoločne urobiť preto, aby spolupráca v našom týme bola lepšia. Hej? A toto je takéto zadanie, s týmto môžete pracovať a to sú tie poznatky, ktoré potom tí ľudia z toho workshopu si odnášajú, majú to potom niekde na stene nalepené, alebo sú to nejaké nové pravidlá komunikácie, spolupráce a tak ďalej. Takže je tam ten preklop, to preklopenie do toho reálneho sveta, že to zase není len o tom, že tak sme sa porozprávali, pobavili sme sa, ale je to aj o tom, že áno, porozprávali sme sa, pobavili sme sa, ale je tu nejaký výstup a ten výstup teraz budeme skúšať aplikovať. Takže hovoril som o školení, jednoduchý výstup, informácia, miera retencie je relatívne nízka, ľudia to zabudnú, ale častokrát ani nepotrebujeme, aby si to v tej hlave nejak veľmi dlho držali, pretože to začnú používať. Tréningová aktivita zameraná na nácvik nejakých zručností,
Retencia je o niečo vyššia, je dosiahnutá práve tým, že ten človek to skúša, že to reálne robí. Treba ale, čím je to také akoby subtilnejšie, jemne viditeľnejšie, tým treba s tým viacej pracovať. Sú veci, ktoré sú naozaj veľmi viditeľné na tej prezentácii, keď sa niekto otáča chrbtom k poslucháčom, tak je to veľmi vidieť, môžete to vytknúť, ale v komunikačných zručnostiach máte subtilnejšie veci ako neprejavenie záujmu alebo nedostatok očného kontaktu, ktoré sa jednak ťažšie odpozorujú tomu vonkajšiemu pozorovateľovi a jednak sa ťažšie pre toho človeka aj aplikujú, ale dá sa s tým pracovať. Takže školenie, tréning, nakoniec tu máme teda workshop, špecifická aktivita, ktorá môže byť zameraná na to, že vy ako zadávateľ potrebujete vytiahnuť nejaké know-how, nejaké múdro z tých ľudí, alebo keď je to workshop pre nejaký tím, tak opäť je to o zadaní, že zadaním pre ten tím môže byť naozaj to, že pracujú na vytvorení nových pravidiel tímovej spolupráce a tak ďalej. Takže toto sú také základné tri skupinové vzdelávacie aktivity, s ktorými sa budeme najčastejšie stretávať. Mohli by sme ísť potom ešte o úroveň nižšie o tom, že aké nástroje, aké prvky práce sa v tých jednotlivých aktivitách vyskytujú, ale to už je téma skôr na nejaké iné video. Máme tu ešte teda tú druhú kategóriu, o ktorej som hovoril na začiatku, a to sú individuálne rozvojové aktivity, medzi ktoré patrí hlavne teda poradenstvo, mentoring a coaching. Ja sa zastavím pri tých posledne dvoch menovaných, pri mentoringu a coachingu. Mentoring, individuálna vzdelávacia aktivita, ktorá vychádza z toho, že máme nejakého mentora, väčšinou je to seniorný zamestnanec, ktorý má bohaté skúsenosti, či už zo špecialistickej pozície alebo z manažerskej pozície, a máme tu nejakého juniora, ktorý do firmy prichádza, chceme mu odovzdať nejaké informácie, pridelíme ho k tomu mentorovi, prebieha tam alebo definuje sa tam nejaký mentoringový vzťah a je to o tom, že vlastne ten juniorný zamestnanec naberá poznatky teda od toho mentora, rozprávajú sa, ten mentor mu teda rozpráva o tom, ako riešil nejaké problémy, alebo ten junior prichádza za ním, že má nejakú tému, nejaký problém, niečo rieši, a ten mentor vychádza zo svojej vlastnej skúsenosti, či je tam kvázi odovzdávanie nejakého know-how, by sme mohli povedať. Je to dobré vtedy, hlavne keď sa jedná skôr také procesné, technologické, také skôr tie hardové veci, kedy naozaj to know-how si ten človek, on to nevymyslí, ten proces alebo manipuláciu s tým programom alebo niečo podobné, to jednoducho zo seba nedostane, ale ten mentor mu to môže povedať. Kdežto coaching napríklad je vhodnejší práve na také tie softovejšie veci, kedy coach vedie toho coachovaného k tomu, aby si sám odpovedal na otázky alebo na problémy, ktoré do toho coachingového vzťahu prináša. Takže je to o tom, že ten človek nemusí mať tie odpovede na tie otázky, ale úlohou coacha alebo coachujúceho manažera je pomôcť mu s tými otázkami a jednoducho prísť na nejaké riešenie. Jedna z definícií coachingu hovorí, že v podstate každý coachovaný má v danom okamžiku všetky odpovede na všetky otázky, ktoré si môže položiť, len sa nie vždy k tým odpovediam dokáže alebo vie dostať, a to je teda úlohou coacha alebo coachujúceho manažera. Coaching je dobrý vtedy, keď chceme nejakým spôsobom podporiť taký ten kreatívny proces rozmýšľania, riešenia problémov. Je vhodný vtedy, keď máme skôr seniornejšieho zamestnanca, ktorý rieši možno konceptuálne veci, strategické veci, nejakú víziu, kde coaching je o tom, že ja ako coach neviem, nemám odpoveď a ani tá druhá strana nevie. Naproti tomu mentoring, ja ako mentor viem, ako riešiť danú situáciu, ale druhá strana nevie. Odovzdávam tie poznatky. V tom coachingu sme v podstate z hľadiska poznania, nejakého riešenia, nejaké problémy obidvaja na tej istej strane. Moja úloha ako coacha je strážiť ten proces a pomôcť teda tomu človeku, aby sa k tomu výsledku dopracoval. Takže toto sú také tie 5 základných aktivít, veľmi zjednodušene naozaj, lebo samozrejme máme aj iné rozvojové aktivity, ako je training on the job, tieňovanie a tak ďalej, do ktorých teraz nezachádzam, ale chcel som vám povedať o nejakých teda troch základných skupinových aktivitách, že čo môžeme očakávať. Jo, a možno taká dôležitá vec, ktorú som možno mal povedať na začiatku, a totiž
pri tých skupinových, ale aj pri tých individuálnych, ale skôr pri tých skupinových, pracujeme s niečím, čomu hovoríme zmena osobnosti, alebo zmena toho človeka. Teraz si predstavte úplne jednoduchú vec. Máte nejaký štandard alebo nejakú stratégiu, ako komunikujete. To je taký ten modus operandi nášho verbálneho prejavu. To, ako komunikujete, je vám vlastné. Je to jedinečná snímka vašej osobnosti. Tak, ako komunikujete vy, nekomunikujete nikto iný. Je to jedinečné, ako utlačok prsta alebo snímka očnej sietnice. A teraz si predstavte, že prídete niekam na pol dňa alebo jeden deň a vašou úlohou je zmeniť tento váš vlastný štýl. A to je extrémne náročné. To sa môže sa to podariť. V princípe je to možné, ale je to o tom, že musíte prekonať tú vašu prirodzenosť a to sa nestane za jeden deň. By ste museli byť obdarení úžasnou sebakontrolou, aby ste vedeli napríklad ovplyvniť tempo vášho rozprávania. To, ako rozprávate, akým tempom rozprávate, alebo akú hlasitosť máte, to je podvedomé. Málo kto z nás si to uvedomuje. A teraz si predstavte, že niekto vám povie, no ale mal by si rozprávať o niečo rýchlejšie, lebo tak sa to má. Alebo mal by si rozprávať o niečo pomalšie, alebo hlasnejšie. To je niečo také, ako keď vám niekto povie, tak a teraz by si mal nechať narásť ruku o 5 cm, lebo je to vhodné. Je to takmer nemožné. Tá fyziológia nás jednoducho nepustí. Rovnako aj to, akým spôsobom jednáme s tým okolitým svetom, tie prejavy správania, ktoré teda práve sú viditeľné cez tú komunikáciu, neverbálnu komunikáciu, ako sa pohybujeme s tým a tak ďalej, to je nám prirodzené. A zmeniť to je extrémne náročné. Skúste si len vy sami čisto taký myšlienkový experiment robiť, že kedy ste sa naposledy osobnostne výrazne zmenili. Že zrazu ste boli nejaký stav A, zrazu sa niečo stalo a nastal stav B, už ste boli nejakým spôsobom iný. Aké sú to situácie? Veľmi často sú to situácie, ktoré sú veľmi výrazné, majú výrazný dopad na nás. Sme svedkom dopravnej nehody, oženíme sa, vydáme sa, narodí sa nám dieťa, je nám diagnostikovaná nejaká choroba. To sú veci, ktoré naozaj majú dopad na tú našu osobnosť a nútia nás zmeniť. A teraz to porovnajte, túto kvalitu tejto zmeny, s tým, že za zamestnancom príde manažer a povie mu, mal by si sa zmeniť v tom, ako jednáš s klientom. Aký impact má to, že vás takmer zrazilo auto na vás? A aký impact má to, že vám niekto povie, mal by si sa zmeniť? Takže to je len taká možno potrava pre myšlienky, zasadiť si to do správneho kontextu, aby sme ako vzdelávači, manažeri, zadávatelia vzdelávania nemali príliš veľké oči a neočakávali od tých ľudí niečo, čo ani keby neviem, ako veľmi chceli, tak nám jednoducho to nevedia doručiť a určite nám to nevedia doručiť v nejakom relatívne krátkom čase. Že ak hovoríme skutočne o zmene osobnosti, tak to sa nestane za deň, za dva, ani za týždeň, ani za mesiac. Vyžaduje si to jednak dlhší čas, to je prvá podmienka, a jednak kontinuálnu prácu. A tá kontinuálna práca, to je zase o tom, že v tomto okamžiku prichádza k slovu manažer, alebo coach, alebo mentor, kedy tomu človeku pomáhame s tým, aby tá zmena nastala, aby tam nastal ten tranzit z toho nejakého správania A k správaniu B. A to je niečo, čo naozaj si vyžaduje čas, trpezlivosť, skutočne ten správny náhľad, lebo jednoducho tu na väčšinou tie vzdelávacie aktivity, tie skupinové, a to je jedno, či to je školenie, tréning, workshop alebo ďalšie iné, sú o tom, že naštartujú toho človeka, dajú mu ten prvotný drive, tú energiu, ale už potom je to buď na ňom, keď je sebadisciplinovaný a naozaj mu o to ide, záleží mu na tom, tak máme skupinu ľudí, ktorí vedia pracovať sami so sebou a zvládajú to, alebo je tam nejaký externý element, manažer, coach, nadriadený, rodič, učiteľ, ktorý tomu človeku pomáha so vstupom do toho nového správania, do tej novej zmeny. A to je vlastne akoby práca toho vzdelávača alebo toho manažera, že umožní tomu človeku naštartovať tú zmenu a ju dotiahne potom do konca.
Tak, takže toto bolo v krátkosti k vzdelávacím aktivitám, k tomu, čo môžeme od nich očakávať a ja verím, že práve takéto krátke vyslovenie alebo teda objasnenie vám vytvorilo nejaký základný rámec alebo koncept, ako uvažovať vôbec nad vzdelávacími aktivitami a ako predísť tomu, aby ste boli sklamaní z toho, že teda tých ľudí pošlete ich na školenie, vrátia sa a vidíte ich, nič sa vlastne nezmenilo. Že to nemusí byť že to nemusí byť chyba na strane toho lektora alebo tej aktivity alebo toho typu vzdelávania, ale že jednoducho ste ten koláčik z tej truby vytiahli príliš skoro a ešte nie je dopečený. A to dopečenie znamená, že s tým človekom na tom rozvoji tej danej zručnosti, znalosti, kompetencie budete ďalej pracovať. No a v tom vám samozrejme držím palce.